Lukáš Hradecký po týdnu opět zvedl nad hlavu mistrovskou trofej, tentokrát to je v DFB Pokal, to je příjemný zvyk, ne? V prvom rade som bol vďačný, že som dostal do finále, lebo normálne Maťo by mal hrať, ale v tomto veku ja všetko zoberiem logicky, čo môžem hrať a že sa nám to podarilo aj po tej červenej karte. Tieto emócie s fanúšikama, ako keby niekto nám povedal pred sezónou, že double vyhrajeme, tak by som kecal, že choď do keľu, no. Bylo to přece jenom těžší, než jste očekávali? Určite. Skomplikovali sme to ale sami, ako do tej červenej karty sme všetko kontrolovali, nemali nič. Aj potom, druhý počas sme podľa mňa celkom dobre, aj obuža menej kontrolovali a ako záslužene to bylo určitě. A jak jste se chystali na Kaiserslautern? Čím třeba se řekli, tím nás můžou zaskočit třeba, to je jejich silná stránka? A v polčasí či kedy? No mají před zápasem, jestli se řekli, že třeba mají dobré standardní situace, nebo čím by vás mohli zaskočit? Nemôžeme fauly robiť, ako kontra ľahké lopty sme trošku pár mali, čo sme prehrali, ale jak hovorím, moc šanci nemali, dve celkom prúdke strely, našťastie neboli až tak prúdke, že som to dostal chytiť, ale viete čo, oni hrali zápas života a spravili z toho všetko, takže klobúk dole Kaiserslauternu, ale som vďačný a že jsme to všechno podarili dneska. Co říkáš na atmosféru? Jak jsi to vnímal? Kaiserslautern, Leverkusen, já si myslím, že to byl výborný fotbal. Bylo tam samozřejmě pyro, že, které nepatří, jak to cítil, nebo bylo nepříjemný, nebo jak jsi to viděl? Podle mě první 4 minuty druhého polčasu vůbec neviděl. Nie, to som aj, rozhodol som sa tam pýtať, či vidím, ale ja som to celkom dobre videl a oni tu nejsú tak často, to je tak ako... Show bolo fantastické, ja mám rád Silvester, ja tiež rakety strieľam, takže pre mňa to nebol problém. Podle mě důležitá zpráva, z DFB Pokalu se dá pít. To je důležitá zpráva. Aj Hložo mi hovorí, že ten pohár to je krajšia trofea ako tá šále, ale je praktické, že pre nás to pije pivo, to je fakt. Už sa teším, že tam vylejem pivo a dám si. Jaký bude ten následující program vlastně? Dneska máme nejaký klub rezervovaný, tam dojde rodina, budeme oslovovať, ale viac sa teším na zajtra, keď je ten návrat do Leverkusenu. Paráda, že dobre, aj dve poháre, že máme sestru a brata, takže majú spoločnosť a teším sa veľmi, ako to bude zajtra v Leverkusenu. A je tam třeba radost nebo spíš zklamání, že to místo 3 pohárů jsou jenom 2? Škoda, fakt škoda. Ináč bola perfektná sezóna, ale dáme tomu 9/9, ako 10 na to nebude, lebo sme prehrali v stredu, ale jak hovorím, 2 poháre, fantastická sezóna. Lukáši, moc děkujeme a moc blahopřejeme. Díky, užijte si to.